To, čo pán minister začal robiť od prvých dní, tak len hovorí o tom, že v podstate Hlas bol len akosi odnožou Smeru, dokonca tie najšpinavejšie roboty, podozrenie na protizákonné jednania, konania, to, akým spôsobom začali čistky, to je niečo ako nevydané. A neviem, či si ľudia spomenú, ja napríklad, keď som bol minister, som si dovolil niekedy po niekoľkých mesiacoch naozaj odvolať nejakých riaditeľov nemocnic, ktorí boli spriahnutí s predchádzajúcim režimom ja som bol na čiernom zozname, že ak si to opovažujem robiť. Títo ľudia prišli a bez udania dôvodu okamžite akože si dosadzujú svojich ľudí, ale a keby to aspoň boli ľudia s nejakým čistým štítom, ale to sú ľudia, ktorí sú dobre známi z minulosti, ktorí majú za sebou veľké kauzy a je úplne evidentné, že sú to ľudia, ktorí ich budú rešpektovať, počúvať a budú ohýbať spravodlivosť v ich prospech.